to smutné, že takéto niečo sa udialo a prajem pánovi Ficovi, nech sa rýchlo zotaví. Je to smutné. Tak ja to odsudzujem veľmi, pretože to bol taký ohavný čin na premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica. No, nech sú potrestaní všetci tí, alebo jedinec, alebo skupinové, kto to chcel spraviť. A prajem premiérovi Robertovi Ficovi skoré uzdravenie a veľa úspechov, pretože bez neho si to neviem ani predstaviť.